sa len rozkúkávali z autobusu, kde brankár pochytal 16. my sme v podstate domáca brankára vážnou strelou neohrozili. V druhej tretine sme trošku viac sa vysunuli a dali sme 2 góly, škoda nevyužitých šancí ďalších, ktoré sme mali 3 nájazdy. Tie sme nepremenili, dali sme si vlastný gól, zase sme postavili domácich na koňa. V tej tretej tretine to bola otázka, kto skolo po našej chybe, keď sme prihrali zase domácim na gól. My ich pustili do vedenia v presilovke šťastným tečom. Keď obranca trafil hokejku vo vzduchu, sme dostali 4. gól, ale zase 2 šťastnými gólmi sme vyrovnali a to predržanie sa odohralo viac menej v strednej tretine bez toho, aby sa chyby robili a lotéria trestných strieľaní vyšla do